Ahojte, vítajte pri sledovaní ďalšej časti servisného tutoriálu ku krovinorezu Honda UMT-28D, vyrobenému v roku 1999, čiže má 24 rokov. Dnešná časť bude venovaná činnosti, ktorú počas vlastníctva krovinorezu akejkoľvek značky budete vykonávať veľmi veľakrát, a to konkrétne k namotávaniu alebo navíjaniu silónu. Táto činnosť pri pôvodnej hlave, ktorá nebola poloautomatická, bola pomerne náročná a zdlhavá, keďže bolo treba vybrať celé ústrojenstvo a tam ten silón alebo tú cievku naviť a následne pri každom použití alebo pri každom odvíjaní to bolo treba mechanicky uvoľniť rukou, vytiahnuť strúnu z obidvoch strán a následne opäť dotiahnuť. Čiže bolo to pomerne nepraktické a zdlhavé, lenže pred 24 rokmi množstvo krovinorezov ešte nemalo poloautomatické hlavy. V jednej z predchádzajúcich častí som vám vysvetlil, ktorá poloautomatická univerzálna hlava je vhodná na tento typ krovinorezu. Konkrétne je to napríklad Oregon Lightning Load 559060. A do tejto hlavy a takisto do tohto typu krovinorezu môžete použiť cievku s maximálnou hrúbkou 3 mm. To, že ju môžete použiť, to ešte neznamená, že je to najoptimálnejšie riešenie. Cievky s hrúbkou 3 mm väčšinou využívajú profesionálne krovinorezy s obsahom viac ako 40 cm kubických a je to pre nich štandard. Pri týchto krovinorezoch, ktoré sú takisto veľmi kvalitné a veľmi vysokovýkonné, ktoré majú však obsah do 30 cm kubických, ako napríklad tento, ktorý má 28, je podľa mňa subjektívne výhodnejšie používať cievku s hrúbkou maximálne 2,4 alebo 2,7 mm. Ja používam 2,4 mm hrubé silóny alebo cievky a subjektívne môžem hodnotiť, že tak výkon krovinorezu, ako aj spotreba, je veľmi dobrá. O chvíľu vám ukážem, ako veľmi jednoducho sa do tejto žacej hlavy cievka navíja. A takisto vám túto žaciu hlavu rozoberiem, aby ste mali možnosť vidieť, ako to tam vyzerá. Otvoríme ju tak, že stlačíme na obidvoch stranách tieto plastové časti. Je to podobný princíp, alebo identický princíp, ako na hlavách štýlu. A na spodnej strane ste si možno nevšimli, ale sú dve šipky, tuná aj tuná. A tie šipky, pokiaľ zakladáte strunu, musia smerovať smerom tuná. To znamená, že zacvaknem naspäť žaciu hlavu a tie šipky nasmerujem tak, aby smerovali smerom k otvorom. A jedna, aj druhá. Teraz je to tak a môžem cievku alebo silón naviť, a to takým štýlom. Naviť sa dá, výrobca oficiálne v jednom svojom inštruktážnom videu spred 10 rokov na YouTube uvádza, že z 2,4 mm cievky až cez 5 metrov, 5,5 metra. V skutočnosti som to skúšal, reálne tam nevojde viac ako 3 metre. Možno to bol trošku iný typ s identickým označením žacej hlavy. V prípade tejto, ktorú mám ja, tam vojde 2,5 pohodlnia, maximálne 3 metre. A čo musíte urobiť? Musíte koniec tohto silónu alebo tej cievky naostriť. Mierne zašpicatiť, aby ste to urobili pohodlne. A jeden dôležitý detail, ktorý musíte takisto splniť, je, že musíte stlačiť tú spodnú časť. To znamená to, tá časť, po ktorej klepete, keď sa automaticky odvíja počas svojho pohybu a počas práce, musí byť stlačená. A teraz môžete či už z jednej alebo z druhej strany tú cievku namotať. A to takým štýlom, že ju prevlečiete cez žaciu hlavu, tak, aby bola na obidvoch stranách rovnako dlhá. Čiže ak tam dávate 2,4 mm hrubú cievku, 2,5 metra dlhú, tak, aby bol na každej strane po 1,25 m.
keď to máte, následne stláčaním otáčate smer hodinových ručičiek. Takýmto štýlom v priebehu krátkeho času ste schopní pohodlne naviť celú dĺžku cievky, ktorá sa bude potom po práci alebo počas práce automaticky odvíjať. Čiže už som tam. A to, čo je dlhšie, sa odtne na noži, ktorý je tu na. Keď bude stroj naštartovaný, žacia hlava sa bude otáčať. Pevne verím, že vám toto krátke inštruktážne video aspoň trošku pomôže. Ďakujem za sledovanie a prajem pekný deň.